sun shines on, and the wind is cool. Yeah, it's calling me. And maybe I'll just give in. Tak priatelia, mám podozrenie, že toto tu je asi najlepšie povozenie tohto roka. Čaute motorajdiaci, máme za sebou parádny deň a ja sa znovu vozím na jednej skvelej motorke, o ktorej vám chcem dneska porozprávať. Už som vám priniesol predchádzajúce video, kde som predstavil túto značku a niečo o tom, ako sa vracia na európske trhy a už sa teda dostáva aj na ten slovenský trh. Tú motorku mám tu, hovorím o značke Royal Enfield. Rovnako len pred pár týždňami som zverejnil video z rubriky Mirror History, kde som testoval úplne starého, pôvodného Royala, ešte jednovalcového, vzduchom chladeného, s štvorstupňovou prevodovkou, bez akejkoľvek elektroniky, takže ten pôvodný. To, na čo sa však my tu pozeráme, je momentálne najväčšia novinka, treba povedať. Minulý rok v Miláne vlastne len predstavená, s tým, že už boli predstavené aj ceny a dostupnosť na európskych trhoch. Ono to vlastne je taký zaujímavý príbeh, pretože tá značka je pôvodom anglická. Niekedy po vojne, keď bol veľký dopyt po motocykloch Royal v Indii, tak vlastne založila kvázi dcérsku spoločnosť v Indii a neskôr vlastne tá anglická skrachovala a ostala fungovať tá indická. A dnes sa deje presný opak. Tá indická firma si založila pobočku, dizajnerskú kanceláriu v Anglicku, v Spojenom kráľovstve, pri meste Leicester. Tam vlastne umiestnila tam dizajnerov a vytvorila im podmienky na to, aby mohli začať navrhovať modely, ktoré by boli vhodné aj pre európskeho zákazníka alebo na distribúciu do celého sveta. No a vlastne výsledkom toho boli potom najprv jednovalcové motory, ktoré boli fakt akože tradičnej konštrukcie, a toto je vstup tejto značky do dvojvalcového segmentu typických anglických tvárov. Royal Enfield Continental GT Twin 650. Pozrime sa na neho bližšie. Pre Royal Enfield bol typicky stojatý jednoválec, ale typická anglická škola a motorárska škola mala v svojom portfóliu aj paralelné dvojválce. Aj preto sa asi v Royale rozhodli postaviť takýto motor, ktorý od prvého pohľadu presne zapadá do tej koncepcie klasickej anglickej motorárskej školy. Royal Enfield teda postavil 650 kubíkový paralelný dvojválec vzduchom chladený. Máme tu pomocný olejový chladič. Tento motor má presne 35 kW, takže ako ušitý na mieru európskym vodičákom, ale krútiaci moment 52 Nm. Je to teda veľmi zaujímavý, jednoduchý motor, osadený do celkového koliskového rámu úplne klasických anglických typických tvarov. Je treba povedať, že motor má vstrekovanie a spĺňa všetky potrebné európske normy. Napriek tomu, tá motorka má extrémne klasický vzhľad, je tu schované, respektíve nie je tu vidno nič, čo by nám kazilo výhľad. Strekovanie je schované za týmito mriežkami, tu nás sú vpredu tiež schované tie lambda sondy. Nič tu nejako nepretrča, máme tu voľný priestor, tak ako to bývalo v minulosti v motorkách, nie je to také predspané. A preto to vyzerá veľmi dobre a preto to vyzerá veľmi retro. Podvozok, teleskopická vidlica, vzadu sú parádne klasické tlmiče, dokonca s expanznou nádobkou. Nastaviteľné je však len predpätie. Čo sa týka kolies, jazdí úplne na klasickom rozmere, takže 18-ky. No a normy si vyžadujú aj ABS-ko, takže nájdeme tu ABS-ko. Tá motorka napriek tomu, že vyzerá maximálne ako z dôb minulých a perfektne kafáčovo, tak má vlastne všetky tie moderné technológie, ktoré sú dnes vyžadované. Veľmi sa teším, že svetlomet je tu úplne klasický, dnes už pomaly ťažko takýto svetlomet nájdeme. Je to klasická parabola ešte s týmto vrúbkovaním na skle. V dnešnej dobe LED svetiel to vynikajúco zapadá do celkového štýlu tejto motorky. Celková hmotnosť plne natankovanej motorky je 192 kg, takže je to veľmi dobré. Sedlo je pomerne nízko a vďaka tomu sa tá motorka vynikajúco ovláda.
Continental GT 650 Twin je typický retro strihnutý cafe racer. Mne sa už veľmi pozdával na fotkách, ale až to osobné stretnutie vám dodá viacej predstavu, o čom to je. Trochu som sa obával toho posedu, že bude nejaký príliš kafáčový, príliš predklonený a môžete si všimnúť, že triaditka sú na takýchto predstavcoch pomerne dvihnuté, takže tá poloha za riaditkami a celkový posed je naozaj pohodlná. Hneď prvý deň som vyjazdil skoro celú nádrž, teda tá nádrž nie je zase až taká veľká, ale bol som prekvapený, ako dobre som si hneď prvý deň zajazdil a ako pohodlne. Celý celok je vlastne úplne jednoduchá motorka, taká ako kedysi bývali, napriek tomu je veľmi, veľmi moderná. Je tu kopu malých detailov, na ktoré ma bavilo sa pozerať. Logo Royalu všade možne poskrývané, pekná prístrojovka, logo Royalu na stupačkách, tu na tieto malé opierky na motore. Je to taký zaujímavý detail, pretože naozaj tu do tohto chladenia vám vychádza noha. Môže to vyzerať nejako nebezpečne, ale ani ten valec nie je taký horúci a vôbec to nejako pri jazde neprekáža. Proste množstvo pekných, krásnych detailov a navyše k tomu ten pohodlný posed. Motor má perfektný prejav s tými 35 kW, to nie je žiaden trhač silníc, napriek tomu má minimum vibrácií, ale má tam zachované také tie vibrácie, ktoré cítite okolo 5, 6, 7 tisíc otáčok, cítite ich ako jemné brnenie niekde v stupačkách a cítite ich aj ako taký záber. Čiže má presne podľa mňa tie dobré vibrácie, ktoré toho jazdca a možno aj spolujazdca teda bavia. Proste je to také brnenie, je to o tom, že viete, že na tej motorke idete. To je ďalšia vec, ktorá ma veľmi bavila. Nie je to žiadna super športová motorka, má to viacej ten krúťak, čiže sa dá jazdiť na každom kvalte bez problémov a veľmi pekne ťahá. Rýchlosti stovka sú úplne že perfektné, tam s tým nemá problém, hneď je tam. Jazdil by som s tým tak do tých 130-140. Nie je to už motorka, na ktorej by ste sa mali naháňať vo vyšších rýchlostiach. Pravdopovedať ani neviem, kde presne tá maximálka je, pretože táto motorka vyžaruje zo seba takú energiu a takú pohodu, že som sa proste kružroval, že som sa vozil od okolo tej stovky celý čas. Samozrejme som si bol zajazdiť aj do nejakých zákrut. Tam som sa snažil si všímať ten podvozok. Ten podvozok je veľmi istý, veľmi dobre sa tá motorka ovláda. Keď som ale začal poriadne nakladať, pridružilo sa aj nejaké to malé vlnenie, čiže zasa je tam taký ten retro charakter, taký správny. To sa mi niekedy páčilo na motorkách, ako bola Kawasaki V800 alebo Moto Guzzi V7 ma presne napadla, kde nič není prekonované, kde nič není prehnané, kde brzdy sú možno aj trochu mekšie na dotyk a nemajú taký ostrý nábeh, ako sme zvyknutí z moderných športových motoriek, ale všetko to tak celkovo ladí, že má ten jazdec z toho ten parádny retro pocit. A toto sa rovnako dobre podarilo teda aj Royal Enfieldu. Na tejto motorke nenájdeme nič, z čoho by mne bila do očí nejaká lacnota, alebo nejaký nedorobok, alebo niečo, čo by sme možno našli na nejakých iných, menej renomovaných, povedzme čínskych výrobkoch. Je tu myslené na detail, je to veľmi, veľmi pekne spracované. Keď už o tom motore toľko rozprávame, tak si ho samozrejme môžeme aj naštartovať. Prístrojovka Royalu je úplne jednoduchá, dva tripy a celkové počítadlo a je tu praktická vec a to je palivomer, čo je pri takejto klasickej motorke nie je úplne samozrejmosť. Toto je krásny zvuk tohto paralelného dvojvalca. Je veľmi pekné tiež, že zachovali a dali tomu dva výfuky, takže to dáva tomu taký pekný dizajnový vzhľad aj pri pohľade zo zadu. Rovnako klasické je aj zadné svetlo. Môžeme si ešte ukázať aj túto skrinku. Kde vlastne je uložené naradie a tu je potom prístup k batérii a takýmto spôsobom sa dá dostať aj pod sedadlo. Samozrejme pod sedadlom netreba očakávať veľký priestor, ale keď si všimnete aj celkové to vybavenie a tú elektroniku a tieto veci, tak to vyzerá
ako na renomovaných výrobkoch, povedzme z Japonska, alebo tak. Treba povedať, že tá kvalita spracovania na mňa urobila fakt slušný dojem a nepôsobí to na mňa ako lacná motorka za málo peňazí. A pritom sa bavíme o tom, že Continental GT-čko, tento dvojvalec, môžete mať za menej ako 7000 eur. Čo nemôžem zabudnúť, je spomenúť prevodovku, ktorá má strašne krátky chod a veľmi krásne tá prevodovka, úplne zamatovo radí. Nechcem povedať, dneska moderné motorky, je to úplne, že samozrejmosť a mnohé tú prevodovku majú fakt akože dobrú. Royal v tomto smere to spravil fakt parádne, perfektne sa tam radí bez spojky a tá prevodovka bola pre mňa tiež prekvapením. Motor si môžeme pozrieť aj z druhej strany, tu si môžete všimnúť, ako zaujímavo to vymysleli, že to pomaly vyzerá ako na starých Enfieldoch, že prevodovka nie je súčasťou, že to nie je monoblok, hej, máme tu ako keby dva dekle. Veľmi pekný detail. Vravím množstvo krásnych detailov na tejto motorke a pritom je to zážitok čistej jednoduchosti. Ak by som mal hľadať nejaké nedostatky, hľadali sa naozaj ťažko. Spojka je lanková, ovláda sa ľahučko, sedadlo veľmi pohodlné aj pre spolujazdca a vidíme tu nejakú prípravu, respektíve videl som na fotkách typické kafáčové sedadlo s peknou zadnou bublinou. Z tejto motorky sa dá spraviť naozaj pekný stroj. Stejne výhody som si všimol jedine asi umiestnenie tohto bočáku, respektíve tejto. Keď si na to človek zvykne, tak to nájde, že ho má rovno pod stupačkou. Nie je to také zvyklé. Zvyčajne by som to čakal niekde tu alebo tu. Ale po nejakom čase, ako som si na to zvykol, už to nebol až taký problém. Druhá vec, čo by ľuďom mohla vadiť, je pomerne malá nádrž 12,5 litra, takže s tým súvisiaci aj menší dojazd. Celkovo si myslím, že za tieto peniaze táto motorka musí byť neskutočný bestseller. Hlavne pre ľudí, ktorým sa páčia klasické motorky a klasické cafe racere. Okrem Continental GT je tam ešte model Interceptor a ten je ešte trošku lacnejší. Za túto cenu si myslím, že bude neuveriteľne konkurovať iným výrobcom, napríklad tomu Triumfu alebo spomínanej Moto Guzzi, kde napríklad Triumf má dneska už teda motory 900-ky v tom menšom prevedení. Tu na nie je toho výkonu až toľko, ale tá motorka má v sebe poctivú charizmu anglického stroja a čo sa týka kvality, si myslím, že už po tomto teste ma presvedčila o tom, že to jednoducho stojí za tie peniaze. Takže veľmi, veľmi zaujímavý kúsok, s ktorým sa aj mne bude pomerne ťažko lúčiť, pretože ani sám som nečakal, že sa mi až takto zapáči. Doslova by som povedal, že z toho balíka takých tých motoriek na ceste a na každý deň, alebo na image, alebo na čistú takú motorkovú poctivú zábavu, tak toto je možno asi to najlepšie povozenie, ktoré som mal tohto roku. Odhliadnúc od endur a od cestovných endur a od športových motoriek, kde človek jednoducho očakáva oveľa väčší fanfaktor. Tuna je krásne balenie čistej, poctivej, motorkárskej, pohodovej jazdy a radosti a pritom sa dá na tom trošičku aj zašportovať, ale v takom tom retro, pohodovom štýle. Je to motorka, na ktorej som si perfektne ja oddychol a na ktorej som si veľmi dobre zajazdil a preto si myslím, že doslova stojí za to. Touto cestou teda by som mohol ešte poďakovať firme Kamoto Košice, ktorá vlastne začala tieto motorky tuto na východe Slovenska ponúkať a predávať. Je tam tých modelov viacej, v budúcnosti možno vyskúšame ďalšie z nich. Ak vás to zaujalo, skočte sa pozrieť tam a uvidíte to na vlastné oči, ako to vyzerá. Tak priatelia, predstavujem vám motorku, ktorú si ja dovolím súkromne osobne nazvať asi najlepším zvezením tohto roku. Aby som to upresnil, poviem to tak, že ju považujem tento Royal Enfield Continental GT 650 Twin za najväčšie také prekvapenie, príjemné a zvezenie na ceste tohto roku. Hneď vám poviem z krátkosti aj prečo. Sú motorky, ktoré vás ohúria už nejakými technickými parametrami. Sú motorky, ktoré vás ohúria tým, že majú najväčší výkon alebo najmenšiu hmotnosť. Motorky, ktoré vás ohúria jazdnými vlastnosťami, povedzme v teréne, a viete dobre, že ja som fakt veľkým nadšencom jazdy v teréne aj cestovných endur a podobne. Preto som nazval túto motorku tým najlepším, čo ma postretlo tohto roku zatiaľ na ceste. Táto motorka nemá nič z toho.
nemá extrémne vysoký výkon, nemá šialený krúťak, nemá objemný motor, nie je nejako extrémne ľahká alebo čo. Ale táto motorka má niečo viac a to je charizma. Je to strašne jednoducho postavená, krásne dizajnovo čistá motorka. Je to krásny Cafe Racer, ktorý navyše mi príde hodne prakticky. Má príjemný posed, nemá tie riaditka úplne tak nízko. Napriek tomu sa dajú upraviť, dajú sa spustiť na týchto predstavcoch. Takže je tu ten priestor pre tú customizáciu, ale je to motorka krásnych, jednoduchých, čistých tvarov. Motor s 35 kW, ktorý jazdí perfektne, nemá rušivé vibrácie, ale má tie správne vibrácie, ktoré vám dodávajú tú radosť. Cítite ich v zadku, cítite ich v stupačkách a máte radosť na tej motorke jazdiť, niekedy jej trošičku vytočiť. Úplne geniálny motor je spojený s geniálnou prevodovkou, ktorá má krátke chody, radenia ako nejaký Japonec a je naozaj veľmi presná. Fakt ma to milo prekvapilo. Na to, že sa bavíme o indickom výrobcovi, tu je hodne cítiť, že ten dizajn pochádza z Anglicka a že si jednoducho dali záležať, aby na ten európsky trh s týmto novým dvojvalcom priniesli proste skvelú techniku. Motorka, ktorú som si myslel, že vyskúšam a viac menej po dni jazdenia ju vrátim, tak som si ju nechal celý víkend a dneska je pondelok a stále, že po obede neskoro a stále sa mi ju nechce a nechce odniesť. Jazdil som na nej po meste, jazdil som na nej pomaly, jazdil som na nej vo dvojici, vychutnával som si nočné jazdy mestom, tak ako to na kafači je proste správne, alebo tak ako vám to robí radosť. Zažil som z neho búrky, dážde, krupobytie, prešiel som po horších cestách Slanského pohoria, všetko možné, jazdil som rýchlejšie, svižne a športovo vzhľadom na to, čo tento motor umožňuje a neskutočne tá motorka získala moje srdce. Fakt sa to Royalu teda podarilo, myslím si, že táto motorka sa bude predávať veľmi dobre. S týmto dvojvalcom ponúkajú dva modely, takže si myslím, že na svoje si môže prísť každý. Pre mňa veľmi veľké prekvapenie a najväčšie pozitívum. Na tejto motorke je dosť ťažké nájsť nejaké negatíva. Niekomu, komu sa páčia tieto motorky klasických tvarov, musí byť nadšený. Musí byť nadšený z mnohých detailov a prvá jazda ho len utvrdí v tom. No a tou najlepšou správou v tomto tu je, že túto vec úplne novú so vstrekovaním a ABS-kom si môžete kúpiť za menej ako 7000 eur, nejakých 6900. Takže toto považujem za totálnu parádu. Je to motorka, na ktorej som sa neskutočne oddychol, užil som si pohodovú jazdu, asi takú, ako vám predvádzam teraz, niekam k vode, v okolí mesta. Posed je pohodlný, dá sa v pohode absolvovať 200-300 kilometrové výlety. Nevidím v tom absolútne žiaden problém. Takže, priatelia, pre mňa veľké prekvapenie, pretože toto boli Royaly, som doteraz vlastne nemal možnosť nejako vyskúšať a práve tento nový 2019-kový Continental GT 650 Twin ma veľmi milo prekvapil a musím povedať, že ho veľmi nerád idem teraz vrátiť. Takže neodpustil som si takýto ešte záver tohto testu, pretože ma fakt táto strojovňa chytila za srdce. Ďakujem, že sledujete Motorrad, ďakujem, že sledujete náš YouTube. No a ako vždy, vidíme sa pri ďalších testoch. Ak ešte nemáte, nezabudnite si zobrať odber na našom YouTube kanáli. Majte sa pekne, pozdravuje vás Alia. Čauko.